Ahojte, chcel by som vás privítať pri sledovaní tohto krátkeho a rýchleho webináru, kde by som sa chcel vyjadriť na príležitosť DV Social na jej súčasnú situáciu na slovenskom, českom a taktiež európskom trhu. Takže dovolte mi, aby som vám v rýchlosti predstavil spoločnosť DV Social. Spoločnosť DV Social je vlastne americká spoločnosť, ktorá vlastne sídli v Amerike. Na adrese, ktorú môžete vidieť vľavo hore, je to konkrétne v Utahu, to znamená, že oficiálnu kanceláriu spoločnosti DV Social, alebo teda oficiálny office, nájdete na adrese tuto naľavo, ktorú vám zdôrazňujem, v Utahu. Za touto spoločnosťou stoja naozaj veľmi zaujímavé osobnosti v tejto industrii. Takže si predstavme zakladateľov, founderov, pána Richarda a pána Troja, taktiež vlastne tým DV Social realizačný terén, Derek, Bob, cez obchodných riaditeľov, zástupcov pre affiliate partnerov a neviem čo všetko. Do týmu sa pridalo veľmi veľa významných osobností v súčasnej dobe. To, prečo sa pridali, vám poviem o malú chvíľočku. Takže čo to vlastne DV je? Je to americká spoločnosť so sídlom v Utahu, je to reálna spoločnosť s reálnym realizačným tímom, teda reálnymi zakladateľmi, s reálnym produktom samozrejme. DV Social je členstvo spoločenskej siete, ktorá kombinuje silu sociálnych médií spolu s príjmami multimiliardového priemyslu, a to vývojom mobilných aplikácií. Ja by som vám to chcel povedať tak veľmi jednoducho, aby ste to mali možnosť pochopiť naozaj všetci. Predstavte si, že si idete kupovať nejakú nehnuteľnosť, nejaký byt alebo dom a veľmi dobre viete, že dnes máte možnosť si vybrať z veľmi veľa šikovných maklerov, ktorí vám zariadia širokú škálu vlastne ponuky, z ktorej si budete vyberať. Vy veľmi dobre viete, že takisto všade naokolo sú všade na predaj byty, domy a nehnuteľnosti, a keby ste chceli vlastne, tak si to viete všetko spraviť aj sám, ale asi by vás to stálo veľmi veľa času a nemáte tie skúsenosti, aké máte. To znamená, že zaplatíte si nejakého maklera, alebo teda niekto vám odporúči nejakého maklera, ktorý to pre vás všetko spraví, ukáže vám a vy len podpíšete papiere. Niečo podobné je DV Social v tejto industrii. Aby ste to správne pochopili, DV Social vlastne sprostredkoval produkty vývojárov mobilných aplikácií a vlastne šíri ich do celého sveta a tak im robí vlastne klientelu ľudí, ktorí na tieto produkty klikajú, ktorí vlastne vyjadrujú názory, hodnotia tieto produkty, vlastne stiahujú tieto aplikácie, hrajú tieto aplikácie, aby sa vývojári týchto produktov, týchto mobilných aplikácií ako Microsoft, Facebook, Apple a tak ďalej, veľmi veľa týchto vývojárov je naozaj veľmi veľa a kvalitných a v tomto biznise sa točia nehorázne peniaze, všetko si viete samozrejme preklikať, odporúčam vám to, overte si túto industriu vývoju mobilných aplikácií a sami si vlastne odpoviete. Ale aby som sa vrátil späť, tak vlastne DV Social sprostredkovala klientelu ľudí po celom svete pre týchto vývojárov, aby vlastne im títo partneri po celom svete odklikali tie reklamy, vlastne ohodnotili, vlastne dali im tam tie názory a aby mohol ten daný produkt, tá daná hra alebo to dané video vlastne v tejto industrii v rebríčku stúpnuť, pretože sa na ňom klika stále viac a viac a veľmi dobre viete, že čím viac ľudí hrá tú aplikáciu, čím viac ľudí kliká na tú aplikáciu, tak tá aplikácia je úspešnejšia a vie o nej viac ľudí. Tak ja dúfam, že ste všetci veľmi dobre pochopili, že čo to teda DV Social je, snažil som sa to vysvetliť naozaj veľmi, veľmi jednoducho. Teraz sa poďme pozrieť však na aktuálnu situáciu DV Social. DV Social začala vlastne s registráciami alebo s nejakou pre-launch fázou po celom svete vlastne 1. decembra a jej cieľom bolo vlastne zaregistrovať alebo priniesť teda 5000 partnerov. Opak sa stal pravdou a za prvý mesiac decembra sa zaregistrovalo, pridalo do DV viac ako 200 000 ľudí. Logicky DV Social zastavila absolútne celý marketing, všetky registrácie, teda skončila pre-launch fázu a musela sa tak venovať vývoju softvérom, vývoju realizačného tímu, do ktorého, ako som spomínal, práve pre toto prišlo veľmi veľa významných osobností v tejto industrii. A čo je ešte lepšie na tom celom, že tým, že sa do DV Social zaregistrovalo neuveriteľne veľa klientov, teda za ten prvý mesiac, tak tí najvyšší možní alebo tí najlepší vývojári mobilných aplikácií v tejto industrii sa začali zaujímať opätovne alebo naspäť teda o DV. To znamená, že DV Social zastavila všetky registrácie na začiatku januára a vlastne až do 28. februára pracovala
na vývoj systému, aby vlastne ten systém stíhal toto všetko, taký nápor po celom svete a ešte väčší ako v decembri už v súčasnej dobe, keďže už sa môžeme registrovať, ale o tom o chvíľočku, aby som nepredbiehal. To znamená, že za tie 3 mesiace pracovala na vývine softverov, vývine vlastne toho realizačného tímu, vývine toho všetkého, aby Divi mohla podpísať spoluprácu s tými najlepšími a najkvalitnejšími vývojármi tejto mobilnej industrii. 28. vlastne spustila opäť registrácie a vlastne otvorila pre-launch start alebo pre-launch fázu po celom svete. Po celom svete, kde konkrétne vlastne odštartovala, vám tu ukážem v takomto PDF dokumente originál od Divi Social samozrejme, od spoločnosti. Ako môžete vidieť, tak trh už je zlegalizovaný, oficiálne otvorený v USA a v Kolumbii, takže tam už vlastne partneri a klienti sú plne ohodnocovaní za svoju aktivitu a to, že šerujú, klikajú, hodnotia produkty týchto vývojárov, ktoré sprostredkoval vlastne Divi Social. Launch fáza najbližšie sú tu krajiny Mexiko, Peru, Kanada, Itália, nebudem to všetko čítať a tak ďalej. Toto sú krajiny, ktoré vlastne sú najbližšie k tej launch fáze a čo potrebujeme na to, aby bola launch fáza na Slovenskej a Českej republike, si povieme za malú chvíľočku. A tuto vidíte International Expansion Plan, to znamená, že krajiny, kde všade sa spustili po celom svete registrácie, kde sa môžu ľudia registrovať ako partneri do Divi Social, taktiež to vidíte Slovensku a Českú republiku. To znamená, že pred necelými 72 hodinami spustila Divi Social registrácie, čo je úplne úžasne. Na to, aby sme otvorili slovenský a český trh, potrebujeme v danom štáte mať registrovaných 10 000 partnerov. Za prvých 72 hodín, teda necelých 72 hodín, pretože 72 hodín to bude až dnes o 18:00, sa zaregistrovalo na slovenskom a českom trhu približne 2000 partnerov, čo je úplne úžasné. Za tak krátky čas veríme pevne, že ten trh na Slovensku a Česku sa zlegalizuje a otvorí v priebehu marca, maximálne na začiatku apríla samozrejme. Takže v momentálnej situácii prebieha na Slovenskej a Českej republike pre-launch fáza. Aké sú možnosti tejto pre-launch fáze a vlastne prečo by ste sa mali registrovať do spoločnosti Divi Social? Plány Divi Social sú veľmi zaujímavé a naozaj jasné. Za vašu aktivitu, to znamená, že bez toho, aby ste niekomu predali nejaký produkt, bez toho, aby ste niekomu odporúčili nejaký produkt, čisto len s vašou aktivitou, ktorá vám zoberie 30 až 45 minút denne, kde budete musieť vyjadriť nejaké hodnotenie na nejaké aplikácie, na nejaké reklamy, ale podstatné je, že vám to zabere 45 minút denne, si dokážete za jeden mesiac na jednom systéme Android vlastne zarobiť až $500, čo nie je malý peniaz, si myslím, a je to úplne úžasné. A to nebudem hovoriť o tom všetkom, keby ste odporúčali vlastne toto klientom, aby to robili taktiež. Ja chcem len zdôrazniť, že v Divi Social sú neni partneri platení za to, že priniesú nejakého nového partnera, ale sú vlastne platení, alebo teda ohodnotení, lepšie by som povedal, za to, že ten partner, ktorého priniesli, kliká na tú danú reklamu a ten ďalší tiež a tak ďalej a tak ďalej. To znamená, že nie je to žiadna MLM spoločnosť, neviem, či som to už spomínal, ale spomeniem to ešte raz. Divi Social nie je multilevel marketing, je to reálna spoločnosť s reálnym sídlom v Amerike, v Utahu, s reálnymi zakladateľmi tejto industrii, naozaj veľmi podstatnými, ktorí vlastne sa podieľajú na vývine tejto spoločnosti. Vrátim sa späť. Aké sú možnosti tejto pre-launch fáze, tak som už povedal, že bez toho, aby ste niečo predali, niekomu odporúčili, si dokážete na jednom systéme Android zarobiť až $500. Takisto sú tu možnosti registrácie veľmi jednoduché. Vy sa môžete zaregistrovať vlastne ako free partner do Divi Social. Ja by som sa ešte vrátil späť, pretože vidím, že tu mám otvorený YouTube. Ja by som vám odporúčil všetkým sledovať YouTube kanál Divi Social Team. Prečo? Pretože Team Divi Social je vlastne oficiálny YouTube kanál spoločnosti Divi Social, kde môžete vidieť absolútne všetko, čo Divi Social priamo z ofisu Divi Social vlastne robí, ako to je vo vývoji. Uploadujú sem videá naozaj pravidelne, často vidíte, že pred jedným dňom, pred 10 hodinami, keď si otvoríte video vlastne Divi Social od Lenca Konráda, Divi Voice President Affiliate Support, takže je to support pre všetkých partnerov, ktorí sa už za tých 72 hodín zaregistrovali a máte tu krátky 37 minútový nejaký upgrade a vysvetlenie.
Takže napríklad jedno video, ale podstatné je, že môžete vlastne sledovať úplne všetko, či už samotných obchodných riaditeľov, zástupcov alebo samotných zakladateľov, ako vystupujú vlastne každý, by som povedal, každý jeden druhý deň pred celým svetom vlastne, ako sa vyvíja Divi Social. Poďme späť teda k registráciám. Zaregistrovať sa môžete do Divi Social zadarmo a takisto sa môžete zaregistrovať ako affiliate partner za $50. Týchto $50 je ročný príspevok na marketing Divi Social. Peniaze sú ani zďaleka není samozrejme vyplácané, lebo vaše ohodnotenie neplynie z prostriedkov, ktoré vaši partneri priniesli do spoločnosti. Je to príspevok na marketing. Tie peniaze sa zhodnocuje úplne inak. Je to voľba, áno, naozaj je to taká horúca otázka, ako sa zhodnocujú peniaze. Je to jedna z najdôležitejších vecí v biznise, by som povedal. To, ako sa zhodnocujú v biznise peniaze, alebo za čo ste vyplatení, je to najdôležitejšie. A keďže tu ste není platení za žiadny predaj, alebo za žiadne, že by ste priniesli niekoho, kto by si zakúpil niečo a tak ďalej, vlastne som to vyjadral za žiadny predaj. Vlastne Divi Social ste ohodnotení za to, že samotnú Divi Social ohodnotí veľmi vysoko vývojár daného produktu. To znamená, že poviem čistý príklad. Divi Social vám dá k dispozícii aplikáciu, ktorú bude treba stiahnuť, bude prejsť napríklad treba do 3. levela alebo nejaký tutoriál, vám to zabere 20 minút a zatiaľ čo vy hráte tú hru, tak samozrejme v pozadí bežia reklamy. A tým, že vy tie reklamy sledujete, možno o tom ani neviete, tak vývojár vlastne tej aplikácii ohodnotí Divi Social. A dajme tomu čistý príklad, hovorím, nechcem, aby ste sa orientovali na tieto čísla. Divi Social dostane za jeden klik 1 euro. Tak ja neviem, nejakých 25% dá za jeden klik nám a 75% dajme tomu zostáva im. To teraz nie je vôbec dôležité. Dôležité je, aby ste vedeli, keď si aj samozrejme overíte túto industriu mobilných aplikácií, vývoja mobilných aplikácií, tak zistíte, že to je biliónový biznis, jednoducho, že tých peňazí tam je strašne veľa a že naozaj svetoví vývojári, svetové značky si dokážu naozaj ohodnotiť vlastne svojich partnerov tak, že vlastne im ide o to, aby boli v rebríčku sledovanosti toho daného produktu, aplikácií vyššie a vyššie a stále to videlo viac a viac ľudí, práve preto nás takto ohodnocujú, skôr oni hodnocujú Divi Social za jej výkony a Divi Social ohodnocuje nás. Takže takto sa tam zhodnocujú tie peniaze. Späť tým registráciám môžete sa zaregistrovať ako free partner, to znamená, že Divi Social vám dáva možnosť, aby ste sa zaregistrovali ako free partner a svojou aktivitou 30-45 minút denne, samozrejme keď budete chcieť viac, tak môžete aj viac klikať na Divi Social, si dokážete v priebehu mesiaca vygenerovať prostriedky na právoplatného affiliate partnera, na affiliate členstvo, ktoré stojí $50. Čo je toto affiliate členstvo a aký to je rozdiel? Affiliate partner, ktorý sa zaregistruje za $50 a zaplatí si tak ročný príspevok na marketing, môže budovať svoj tím, to znamená, že môže registrovať ďalších ľudí a to ohodnotenie je potom naozaj vyššie a vyššie. Tam sa bavíme už nie o $500 vlastne ohodnotenie mesačne, ale už to ide cez tisícky. To teraz nie je vôbec dôležité, ľudia, ak chcem, aby ste si uvedomili, že teraz vôbec nie je dôležité a pozerať sa na to, koľko budem teraz zarábať za nejaký mesiac, wow, zarobím $5000 alebo 7 alebo 3. Nie, ja sa vám tu snažím priblížiť, že toto je pre-launch fáza, je to start-up, veci sa tu menia, veci sú vo vývoji, samotná aplikácia je vo vývoji. To znamená, že všetci ľudia, ktorí chcú nejaké istoty alebo veria na istoty v živote a chcú dokonalé veci, ktoré vlastne nebudú haprovať, všetko bude bežať tak, ako má, na čas, tak počkajte, my to tu najprv vybudujeme v pre-launch fáze a potom vlastne vám dáme vedieť a budete sa môcť zaregistrovať. Ale všetci tí, ktorí pochopili potenciál tohto biznisu, že si dokážete vlastne na jednom systéme Android vlastne s 30-45 minútami denne zarobiť $500 na jednom systéme. Teraz si položte otázku sami, koľko ľudí vlastní smartfón? Koľko ľudí strávi, koľko času denne na tom smartfóne. Ľudia chodia do roboty, neviem kde všade, naháňajú sa, ale stále majú v ruky ten smartfón. Opýtajte sa samých seba, dávam otázku, koľko z vás, tí, ktorí to teraz počúvate, pozeráte, sa ráno zobudíte a prvé čo spravíte, kliknite na váš smartfón. Či už sa idete pozrieť koľko hodín, ale budete navštíviť nejaké vaše obľúbené stránky a tak ďalej, to mne je jedno. Ale uvedomte si, keď ten smartfón nosíte pri sebe každý jeden deň, od rána do večera non-stop, tak jednoducho, prečo by som na ňom nemohol za 30-45 minút si privyrobiť $500 mesačne.
A to hovorím len o partnerovi, ktorý príde do DV Social, zaregistruje sa, denne 30-45 minút kliká, lajkuje, sleduje, hodnotí aplikácie, bez toho, aby niekomu niečo predal, bez toho, aby niekomu niečo odporúčil, čisto len svojou aktivitou 45 minút denne dokáže zarobiť $500. Nehovorím o tom, keď toto biznis príležitosť odporúčate. Tuto môžete vidieť vlastne môj back office, kde vidíte, že koľko mám priamých registrovaných partnerov, koľko partnerov sa nachádza v mojom týme, jednoducho potom to ohodnotenie je úplne diametrálne rozličné, ale to teraz vôbec nie je dôležité. To znamená, všetci tí, ktorí pochopili tento potenciál a chcú sa pripojiť a pripojiť sa do tejto pre-launch fázy a spoločne vlastne umožniť to, že keď naplníme 10 000 registrovaných ľudí, tak DV Social sem zlegalizuje platby, ohodnotenia, to všetko. A už v apríli budeme dostávať naše prvé výplaty, tak sa prosím vás zapojte, budujte túto spoločnosť, podporte túto spoločnosť alebo túto príležitosť. A ak hľadáte vlastne dokonalý systém, úplnú dokonalosť, kde pôjde absolútne všetko bez problému, tak sa nezapájate do pre-launch fázy. Teraz ja už aj neviem, kde som skončil, keďže som sa takto rozprával, ale myslím si, že pointu ste úplne pochopili a zachytili. A myslím si, že som skončil pri tých registráciách, takže veľmi rýchlosti môžete sa zaregistrovať ako free partner, môžete sa zaregistrovať ako affiliate partner. Rozdiel medzi tým je taký, že ako free partner máte možnosť klikať na aplikácie a hodnotiť a získavať coiny, ktoré potom využijete za upgrade, čiže ako náhle získate 50 000 coinov za nejaké 3 týždne klikania, tak 50 000 coinov stojí upgrade, ktorý má hodnotu $50 a vy, tak keď ste sa zaregistrovali zadarmo, za mesiac ste získali 50 000 coinov, sa môžete upgradenúť na právoplatného affiliata, nic ste nezaplatili. Samozrejme tí všetci netrpezliví, ktorí chcú budovať túto príležitosť, ktorí to vidia vo veľkom, vlastne nemajú vo veľkom, tak ako všetci vlastne v tejto industrii, business industrii, tak $50 je príspevok na marketing, ročné partnerstvo. Ako náhle ste affiliate partner a váš status je aktívny, ako môžete tuto vidieť, tak dokážete registrovať ľudí, budovať svoje týmy a tak ďalej a tak ďalej. To, ako funguje kompenzačný plán, ktorý nájdete vo svojom office, úplne oficiálny, to, ako fungujú všetky ohodnotenia, zárobky, o tom vás tu teraz nebudem zdržovať. V tomto webinári je podstatné to, aby ste pochopili to, čo sa momentálne v DV Social deje. Nie to, čo bude, to, čo bolo, ale to, čo sa deje. Takže ja to zhrniem. DV Social pre-launch na Českej a Slovenskej republike a takisto v celej Európe. Potrebujeme zaregistrovať 10 000 ľudí v danom štáte, aby sa tu otvoril a zlegalizoval trh. Takisto ten pre-launch prebieha úplne všade po svete, kde som vlastne ukazoval túto vo všetkých štátoch. Ja si myslím, že všetko podstatné som povedal. Ja nechcem, aby ste brali tento webinár za nejaké odprezentovanie DV Social. Ja som vám chcel len priblížiť súčasnú situáciu všetkým tým, ktorí máte záujem sa pripojiť, ktorí ste už o tom počuli a jednoducho, ktorým sa to páči, ktorých to zaujalo. Ten záver, čo by som vám všetkým odporúčil, prečo som sa ja pridal do tejto príležitosti, je to z jednoduchého dôvodu a to z toho, že vlastne sú podstatné faktické veci, ktoré pre výbere správnej spoločnosti alebo správneho biznisu nemôžete samozrejme obísť. A ten prvý krok je pre mňa spoločnosť. Či je spoločnosť reálna, či má spoločnosť reálne sídlo, či spoločnosť reálne stojí, dá sa fyzicky chytiť a fyzicky navštíviť. Spoločnosť DV Social stojí reálne v Amerike, v Utahu na adrese, je zaregistrovaná, sú to verejné ofisy, ktoré sa dajú navštíviť. Ďalšia podstatná vec, či v tej spoločnosti sú reálne ľudia a či sú, vlastne neviem ako sa povie teraz to slovíčko, či sú kompatibilní na danú situáciu to, čo robia. To znamená, že nielen či sú tam nejakí ľudia sedia v tej spoločnosti, ale či sa naozaj rozumejú tomu, čo robia v tej industrii. A takisto v DV Social to je na absolútnom poriadku, pretože v DV Social sú vlastne support a realizačný tím, ktorý naozaj niečo znamená v tejto industrii a rozvíja sa to naozaj veľmi rýchlo. Už len ten záujem vlastne tých všetkých vývojárov o DV Social je naozaj veľmi vysoký a DV Social si môže vyberať. V rebríčku taktiež DV Social vlastne rastie veľmi rýchlo a keď si pozriete konkurenciu a zistíte vlastne aké podmienky sú DV Social, tak zistíte, že tento rok DV Social bude podstatne asi bez konkurencie, keď nepríde na trh niekto nový, kto spraví nejaký zázrak. Ale to je samozrejme každého váš názor. To znamená, že reálna spoločnosť, reálne sídlo, reálni ľudia, reálna adresa, reálny produkt, ktorý zhodnocuje peniaze, hej. Takže žiadne, že musíte naliať do spoločnosti 10 ľudí po 1000 eur, aby ste zarobili, ja neviem, 25% z toho, vôbec nie.
Ohodnocuje sa tu za váš názor. To znamená, ešte raz vám to zopakujem, spoločnosť DV Social nám poskytne produkt, aplikáciu, 30-sekundové video, čokoľvek jednoducho. My sa na ten produkt pozrieme, ohodnotíme, vyjadríme svoj názor, poprípadne si ho zahráme a to, že sme na ten produkt klikali, že sme ho ohodnotili, že bol zhliadnutý, tak za to dostane DV Social svoje ohodnotenie od daného vývojára produktu. A z toho ohodnotenia časť dá samozrejme nám. Nebudem rozprávať o konkrétnych číslach, opýtajte sa to vašich sponzorov, oni to určite vedia a keď to nevedia, tak sa otočia na ich lídrov, uplinov a určite sa to dozviete. Takže by som zhrnul taký záver, reálna spoločnosť, ako som už hovoril, reálny tím špecialistov tejto industrii, reálny produkt, potenciál, odpovedzte si sami, koľko ľudí má smartfónu, som o tom vlastne hovoril a odpovedzte si sami, že či sa niekomu hodí za 30 minút denne zarobiť $500 vlastne prostredníctvom toho, že si zhliadne nejaké videá. To nehovorím o tom, že keď priniesete do týmu ľudí, ako vidíte aj tu, budete mať tým ľudí, ktorí to budú robiť, tak nezabúdajte, že potom sa tá suma pohybuje diametrálne úplne odlišne. Ja by som chcel ukončiť tento krátky webinár, vlastne rozprávam tu už nejakých 21 minút, čo je naozaj veľmi veľa a pritom som vlastne nič nepovedal. Dúfam, že ste všetko pochopili. Ja som sa vám snažil zhrnúť ešte raz aktuálnu situáciu reálnej spoločnosti DV Social, ktorá nám dáva možnosť si spríjemniť svoj život a ohodnocuje nás naozaj, či už je to coiny, body alebo body, ktoré sa dajú meniť za doláre, za ktoré vieme cestovať po rôznych destináciách, nakupovať si rôznu elektroniku alebo či to je naozaj reálny cash. Je to veľmi príjemné. Ja som vám to tu zhrnul, nachádzame sa momentálne pri launch fáze. Všetky otázky, ktoré by ste chceli ešte vedieť a neboli vám zodpovedané vlastne v tomto krátkom webináre, tak sa opýtajte svojich sponzorov, oni budú kontaktovať ďalej a určite sa dozviete odpoveď. Takže všetci tí, ktorí ste vizionári, ktorí to vidíte tak ako všetci my, ktorí sme sa zapojili a chcete podporiť už v startupe pri launch fáze túto situáciu, ste zmierení s tým, že všetko je vo vývoji, že každý deň sa veľa vecí mení, že tá aplikácia sa aktualizuje, pribúdajú tam novinky a tak ďalej. A že teraz sme my tí ľudia, aby pomohli DV Social vlastne sprostredkovať to, aby nás mohla ohodnotiť legálne a právne zabezpečenie sem a my sme mali z toho samozrejme to, čo máme mať. To znamená, že vás vyzývam všetci tí, ktorí to chcete podporiť, aby ste vlastne kontaktovali človeka, ktorý vám ukázal toto video a s ním to postupne doriešili aj všetky otázky potom. Ja vám prajem všetkým krásny deň, teším sa na nasledujúci webinár, dúfam, že som to pochopil zrozumiteľne. Keď som sa opakoval, prosím vás, rešpektujte, je to normálne. Snažil som sa to vyjadriť čo najlepšie pre vaše pochopenie, takže ahojte všetci.